Dnes sme pozvali do štúdia človeka, ktorý nie je známy ani z televíznych obrazoviek, ani z rozhlasu. Nie je to ani populárny spevák, je to duša a textár skupiny Tublatanka Martin Sarvaš. Čo pekného si nám priniesol? Tak donesol som jednu takú oddychovú pesničku, ktorú okrem našich chlapcov nahrali a vymysleli dvaja gitaristi. Jedna slovenská legenda Fero Griglák a druhá nastupujúca hviezda Peter Peci Uherčík. Je to vlastne taká pesnička o tom, čo nás drží pri živote, čo nás pohýňa vlastne dopredu. A to sú naši priatelia a láska k Ukrajine, ktoré sme vyrastli a ktoré sme sa narodili. Takže loď do neznáma. Čaká preto, že ju práve ty nezradíš.